Všetci dúfame, že naši drahí odpočívajú v pokoji. Ale čo ak ešte čakajú, kým naše modlitby dosiahnu Boha? Dnes vám porozprávam silný príbeh o očistci, ktorý ukazuje, prečo každá svätá omša skutočne znamená viac, než si myslíme. Zostaňte s nami. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dní v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Ak ste sa niekedy zúčastnili pohrebu, možno ste počuli, ako ľudia s istotou hovoria, že zosnulý je už na lepšom mieste. Je to utešujúca myšlienka, no keď sa zamyslíme nad svetosťou, akú si vyžaduje stretnutie s Bohom a nad starobilým učením cirkvi, mali by sme sa možno pýtať, je to naozaj ten najpravdepodobnejší výsledok? Alebo je pravdepodobnejšie, že duša, zachránená, no ešte nie dokonalá, prechádza očistením? Kňaz Kepler v knihe Duše v očistci píše: Ako dopadnú tí, ktorí zomierajú ako veriaci, dobrí a poctiví kresťania, ale sú ešte poznačení chybami a nedostatkami. A tí, ktorí sa obrátili len na smrteľnej posteli, bez toho, aby stihli naplniť svoje pokánie. Skúsenosť ukazuje, že takých je veľmi veľa. Určite viac, než tých, ktorí zomierajú v stave dokonalej spravodlivosti. Aký bude ich osud? Majú vstúpiť do neba so všetkými svojimi nedokonalosťami? Alebo byť odsúdení do pekla? Oboje je nepredstaviteľné. Božia svätosť vylučuje prvé, jeho spravodlivosť druhé. Toto nehovorím preto, aby som niekoho znepokojil, ale aby som vás povzbudil k modlitbe, obetám a predovšetkým k svätým omšiam za zosnulých. Možno ešte potrebujú vaše modlitby. Aby som to ilustroval, podelím sa o zaujímavý príbeh z knihy Pátra Šoupeho Očistec v živote a legendách svätých. Píše v nej: Nič nie je viac v súlade s kresťanským duchom, než obetovať svätú omšu za úľavu duší zosnulých. Bolo by veľkým nešťastím, keby horlivosť veriacich v tomto smere ochabla. Nasledujúca udalosť pochádza z roku 1849 a dosvedčil ju kňaz z diecézy Bruggy, ktorý ju počul priamo od očitého svedka. V roku 1849 zomrela vo Flámsku žena menom Eugénia van der Kerkhove vo veku 52 rokov. Eugénia bola zbožná a štedrá, rozdávala almužny podľa svojich možností. Počas života mala hlbokú úctu k Panne Márii, v piatok a sobotu sa postila na jej počesť. Hoci nebola celkom bez chyby, viedla príkladný život. Jej služobnica Barbora, cnostná mladá žena, ktorá sa o ňu starala počas choroby, ostala slúžiť jej ovdovenému manželovi. Asi o 3 týždne neskôr sa zosnulá zjavila Barbore. Uprostred noci, keď Barbora spala, začula 3-krát jasne svoje meno. Prebudila sa a uvidela svoju zosnulú pani, sediacu na okraji postele, oblečenú v pracovných šatách. Čudné bolo, že necítila strach. Zjavenie prehovorilo: Barbora, vezmi malú hrabličku, ktorú som ti vždy hovorila odložiť. Poriadne prehrab piesok v malej miestnosti. Vieš, ktorú myslím. Tam nájdeš peniaze. Použij ich na omše za môj úmysel, po 2 franky za každú, lebo ešte trpím. Barbora súhlasila a zjavenie zmizlo. Ráno urobila presne, čo jej bolo povedané. Prehrabala piesok a našla mešec s 500 frankmi. Obrátila sa na svojho farára a porozprávala mu všetko, čo sa stalo. Ten jej potvrdil, že omše, ktoré zosnula žiadala, musia byť naozaj odslúžené. O 2 mesiace neskôr sa Barbore opäť v noci zjavila jej pani. Tento raz v izbe plnej svetla, krásna a žiariacia ako v mladosti, odetá v bielom rúchu. Barbora, povedala s úsmevom, ďakujem ti, som vyslobodená. S týmito slovami zmizla a miestnosť sa ponorila do tmy. Barbora, naplnená radosťou, nikdy nezabudla na túto udalosť. Tento príbeh je krásnym svedectvom o 2 veciach. O skutočnej potrebe duší v očistci a o nesmiernej sile svätej omše, ktorá ich môže vyslobodiť. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho, aby sa odkaz Pátra Pia mohol šíriť ďalej. Chcete prehlbiť svoj vzťah s Pátrom Piom?
Zvážte, či sa nepripojíte k programu Rodina ctiteľov Pátra Pia, špeciálnej duchovnej komunite plnej modlitby a milostí. Odkaz na prihlásenie nájdete v popise pod videom. Nech vás Panna Mária a Páter Pio požehnajú a tešíme sa na vás pri ďalšom videu.